Výlovom zámockého rybníka ukončili holíckí rybári ďalšiu aktívnu sezónu. V sobotu 20. októbra v spolupráci s mestom Holíč už po 7. raz pripravili pre verejnosť atraktívnu prehliadku svojej práce. Keď sa členovia Petrovho cechu vydali s rozprestretou sieťou do vôd rybníka, nad hladinou sa ešte znášala hmla, ktorá však umocňovala atmosféru začínajúceho sa výlovu. Dodržiavajúc stanovený postup, búchaním palicami po hladine nahnali ryby k sieti, ktorú po jej zatiahnutí pritiahli k brehu. Uzavretý priestor tak bol pripravený k samotnému výlovu, následnému triedeniu, váženiu a preprave na určené miesto. V porovnaní s predošlým rokom vylovili holíckí rybári zhruba o pol tony rýb viac. Každý rok sa tešíme na tento výlov, je to pre nás atrakcia, ukázka pre obyvateľov Holíča alebo širokej verejnosti, práca rybárov, široká základňa sa dojde na to pozrieť, či už našich občanov alebo iných. Je to len fakt, ako som hovoril, len atrakcia, my to robíme v malom merítku, len ukážka teda rybárskej práce. Náš predpoklad, že tento rybník by mal obsahovať teda 4000 kg kapra rybničného, sa naplnilo vďaka pánovi Balážovi, Juliusovi Ferovovi a teda ich ešte pomocníkovi Lukášovi Papulovi, ktorí sa aj iní, teda, ale títo nemalou mierou obstarali, celoročne sa starali o krmenie týchto rýb. Takže tohto roku sme vylovili z tohto rybníka 5000 kg kapra K2, K3, teda o objeme alebo o hmotnosti 2,6 kg. Boli tam aj kusy, ktorí dosahovali 70 cm, boli tam kapre, ktoré mali aj 9 kg a 10 kg. Avšak tí boli ešte aj z minulého roku. Vylovené ryby po ich vytriedení a zvážení putovali v špeciálnych nádobách na presné miesta určenia. Tak tá obsádka tvorila ešte aj kojkapr alebo kojkaras a dokonca tam boli traja sumci albíni, ktorí tam vlastne dali naši členovia na spestrenie, alebo aby videli aj ľudia, že aj iné druhy rýb obsahujú vlastne tie naše vody. Aký osud, tak povedať, stihne tieto vylovené ryby? Tieto vylovené ryby sme nasadili, alebo sme ich dali do našich revírov, konkrétne na Boričky 2 a do Holíča a následne ešte bude aj do Kátova. Teraz sa bude vlastne tá ryba hájiť 30, ten kapor sa bude hájiť 30 dní a potom rybári vlastne k štedrovečernému stolu si môžu chytiť toho kapríka, ktorého sme tam dneska nasadili. Výlov je pre rybárov vyvrcholením celoročnej práce, pre návštevníkov zasa nevšednou atrakciou i príjemným zážitkom. Na každého, kto v tento deň zavítal k zámockému rybníku, čakal aj sprievodný program, ktorý pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč. Viacerí využili ponuku a ochutnali niektorú z pečených rybích špecialít a dali si čaj či niečo iné na zahriatie. S veľkým záujmom sa stretlo aj žrebovanie s kolesom šťastia, kde si výhercovia odniesli čerstvého kapra. Kto chcel, mohol si posedieť, porozprávať sa a zabaviť pri pesničkách, ktoré prišla zahrať a zaspievať country skupina Slza. Po dohode s primátorom alebo s mestom Holíč sme sa dohodli, že každoročne už to bude spojené s Hubertovou jazdou alebo s ukončením jazdeckej sezóny, takže v tomto by sme chceli pokračovať. Na budúci rok, približne v tomto termíne, okolo toho 20. októbra, by malo prísť znova teda k výlovu a znova k Hubertovej jazde.